Čaute, toto je zostrih videa z môjho pádu, ktorý vyzeral asi nejak takto. Asi potahla niečo. Pohoda. Motorka je v pohode? Čo? Motorka je v pohode? Trošku som ohlodala aj strom, ale našťastie sa nič vážne nestalo, len nejaký oderok na lakti a asi cvaknutý sedací nerv, ale ináč v pohode. Najviac si to odnesla moja motorka, ktorá prišla chudiatko o blatník. Ten som trošku zlomila. Asi takto nejak sa mi ho podarilo ulomiť. Teraz vyzerá trošku divne. Ale čo už. Aj to patrí k motokrosu. Tu sa mi ulomil nejaký uchyt, ale to sa nejako spraví. Tu je ďalší uchyt ulomený. Ale to spravíme. Myslím, že ináč je všetko v poriadku. Lenže ja chcem víkend jazdiť a mám len oranžový blatník, takže budem tam musieť dať len oranžový blatník a až potom budem riešiť čierny. Bude to vyzerať asi divne, ale čo už, poďme na to. Tu maj ten blatník, mi prosím ťa zober. Ten starý či ten nový? Ten starší. Hlasí si ten traktor? Čo? Traktor sám? Teraz nie. Ja si dobre chodíš už. No, zaberal. Večer sa vozíme. Zabral dobre, ale si mala dať škoda, lebo to rýchlo dostalo. Flektor je dobrá vec. Flektor je pre motorkárov. Flektor je záchrana motorkárov. Flektor, sponzoruje motorkárov. Chceš jazdiť? Možno keby som to zlepila. Jaj. Sere ma to. Mám ulomené aj tieto cuplíky. Ale nevadí, to bude držať na jednom. A hrané diely. Ďakujem. Sice oranžový, ale... Jak to bude vyzerať? Perfektne. Dobre. A čo? Na víkend, keď sa človek jazdiť vydrží. Jasne, perfekt. Ešte, že mám náhradný.
Vyzerá to divne, že? Prečo dobre? Perfektne. Perfetto. A tak to nejako divne to vyzerá. Ružová čierna motorka s oranžovým platníkom. Strach. No ale čo, na víkend to už nejako dám. V pondelok objednávam čierny. Hroza. Budem sa na tom aj hanbiť chodiť. Ale keď sa chce človek voziť,